Dobře. Počkej. Počkej, šok, počkej. Já si tě rozbalím jako také čerešničko. Takže ty si myslíš, že po tých moničkyných melónoch to teraz zvládneš s mojimi čerešničkami, hej? Tieto len tie lôčky pod kovercom, rozumieš? Mne sa tak dlho páčili. Tak dlho som si ich predstavoval. A teraz ich uvidím live. Prepač. Čo? Som niečo povedal? Jej, ty sa predo mnou hambíš. Nie. Ale to je milé. Nie, ja sa len trochu bojím. Bojíš? Čoho sa... Nie, dobre, pozri sa, nemusíš vôbec nič hovoriť. Ja rozumiem. Rozumiem, ty si asi myslíš, že ja som si tie tvoje prosia nejako že vybájil a v porovnaní s tými Moničkynými, no čo? Že budem teraz ako, že v šoku z tých tvojich šošovičiek a že tá moja dlhoročná láska, že to hneď vychladne, prosím ťa. Pozri sa, ja som chlap, ale nie som debil. V prvom rade si strašne zlatý. A v druhom rade nie, toto som. Ja... Okej, o to ja sa bojím rakoviny. A ja? Moja stará mama, aj jej mama, aj vlastne väčšina žien v našej rodine mali jej karcinom prsníka a ja... Ja sa vlastne toho tak bojím, že som nikdy v živote ani nebola na vyšetrení. Hej. Mám ťa vyšetriť ja?